Naša práca sa neodohráva len medzi štyrmi stenami v priestoroch, kde pracujeme. Radi sa angažujeme aj mimo nich a prispievame tak k zlepšeniu fungovania rôznych procesov v spoločnosti. Cognity je aplikácia virtuálnej reality, ktorá sa zameriava na rozvoj kognitivity, zvyšovanie sebavedomia, zlepšovanie sebarealizácie a odburávanie negatívnych myšlienok. Pilotné testovanie prebehlo v Trebišove a momentálne sa táto aplikácia využíva v Bratislave v detskom kardiocentre. Viac o Cognity nám porozprávajú Laura a Timo. Ahojte, ja som Laura a som na projekte Cognity od jeho začiatku, keď sme to ešte my dve s kamoškou začali vyvíjať. Vlastne celé to začalo tak, že moja kamarátka sa zúčastnila jedného eventu, kde sa rozoberali XR technológie a ako ich môžu firmy využiť. A vtedy prišiel nápad vlastne, že môžeme rozvíjať kognitívne funkcie pomocou virtuálnej reality. Najviac ma na tom projekte baví, že má aj spoločenský význam, napríklad pomáha psychiatrickým pacientom alebo detičkám v kardiocentre v Bratislave. Chcela som robiť na projekte, ktorý má nejaký hlbší zmysel a pomáha spoločnosti. Iný pohľad na projekt vám povie môj kolega Timotej, ktorý sa k nám pridal nedávno. Ahojte, moje meno je Timotej a v týme sa hráme aj s takýmito hračkami. Toto je konkrétne MetaQuest Pro, na ktorom beží naša aplikácia. Celá aplikácia je vyvíjaná v hernom engine Unity 3D, kde pracujeme spolu s XR Toolkitom, ktorý je určený pre programovanie virtuálnych realít. V týme sa nevenujeme čisto len programovaniu, máme aj ľudí, ktorí sú zameraní na 3D grafiku, konkrétne pracujeme v Blender 3D alebo Photoshope. Taktiež sa nezameriavame len čisto na virtuálnu realitu, ale vytvárame aj aplikácie pre rozšírenú realitu, ktoré fungujú na mobilných zariadeniach. Táto práca ma nebaví len kvôli tomu, že ju beriem ako svoje hobby, baví ma aj kvôli kolektívu a samotnému projektu, ktorý aj reálne pomáha ľuďom, ktorí to potrebujú.